A bez jeho humoru, radosti a pozitívneho naladenia by dnešný večer bol oveľa smutnejší, čo sa o tom presvedčíte určite za chvíľu. Rád by som teda pozval na pódium Petra Kolárika. Ako Martin povedal, pre mňa je veľké potešenie vás vidieť v toľkom množstve na jeho vystúpení, na jeho debutu, na jeho krste debutového albumu. Tak pre mňa je zase veľkou poctou, naozaj veľkou poctou, zúčastňovať sa tohto krstu ako krstný otec. Poznáme sa už veľmi dlho. Sexioví hráči, áno. A pri tejto príležitosti veľmi som veľmi rád pozval k tomuto aktu aj Klaudia Kovača, Petra Kolmana a Petra Solárika. Pretože žez je o tom, že jeden doplňa druhého a jeden bez druhého nemôže urobiť. A čím sú lepší, tým sa lepšie doplňajú. Preto aj toto sa patrí, aby sme pokrstili spolu. A či to pokrstiť? A som o tým rozmýšľal, nikto o tom nevie. Nechcel to povedať. Je to notový papier. Notový papier, pretože notový papier je základ každej hudby. Každej dobrej hudby. Nemyslíme Big Beat. Každej dobrej muziky. Tam netreba notový papier. A prečo prázdny? Prázdny notový papier. Z jednoduchého dôvodu, aby ho Martin popísal ďalšími skvelými skladbami. Aby sme sa mali na čo tešiť. Martin, máš? Mám, to zakonujem. Posledný kus. Takže prosím, keby sme... Poďte bližšie, poďte by to musí byť. Super. Aj sme ho takto pokrstili, jak sa patrí. Aj otvor, aj hotvor. Aj znútra.